Zdravím priatelia, vítam vás v druhej časti môjho vlogu a ako som spomínal, bude aj o cestovaní. Momentálne sa nachádzame v Slovinsku, konkrétne v hlavnom meste, v Lublane a ja vám veľmi rád priniesiem nejaké moje zážitky a skúsenosti z ubytovania a z reštaurácií. Ubytovali sme sa v hoteli, ktorý sa volá Tak, ako ja vyzerám. Nie, že by som mal taký dlhý chobot, ale som taký veľký. Sme ubytovaní v hoteli Slon a neverte fotkám na Bookingu, alebo tieto sklamú. A naša izba vyzerá asi tak ako veľká špajza, takže keď si budete vyberať izbu, radšej priamo cez stránku. Asi nejak takto to vyzerá v centre Lublany, takže začneme nejakým drinkom a potom sa presunieme na večeru. Táto cesta je taká trošku špecifická, lebo bude aj pracovná, bude troška oddychu. Mám naplánované stretnutie so šéfkuchárom hotela Kempinski v Chorvátsku, hotel Adriatic, a potom to celé bude pokračovať s dovolenkou a navštívime ďalšie destinácie, z ktorých by som chcel tiež priniesť nejaký krátky záznam, aby ste sami videli, ako to vyzerá, kde sa môžeme nájsť. Vyzerá tak, že sme tu. Authentic Slovenian kitchen, but in so fusion way, a little bit different. Each plate is one story. So. This is potato resti. Inside is homemade sour cream and black caviar. Start with chicken cream and one herb, it's one special herb which has taste like mushroom. Homemade cracker. Then start with beef fat and some special also spicy herb. Looks delicious, thank you. Poďme na to. Veľmi nebezpečná kombinácia. Tá krekra je s vanilkou. Je to zaujímavé kombinovať tuk a vanilku. Takže máme tu telací brzlík, šparglu, holandskú omáčku, telací brzlík je vyprážaný, trošku estragónu, kettlefish, takže veľmi zaujímavá kombinácia, poďme do toho. Like perch, smooch with peas puree. Then you have also a lot of different herbs, a lot of different spices, parsley root oil, which we produced all Homemade. Yes, homemade. Opúšťam reštauráciu Atelier, lebo sa síce plače, ale ja vôbec neplačem. Úžasný zážitok, takéto jedlo je kurz. Neviem čo dodať, bolo naozaj úžasné. Šéfkuchár vie presne čo robí, cíti tam mladúčku, jedlo bolo sexy, bolo veľmi svieže. Tak keď pôjdete do Slovenska a budete prechádzať cez Lublanu, určite vám odporúčam, navštívte túto reštauráciu.
nastal čas opustiť Lublanu. Dnes máme krásny slnečný deň. Za mnou môžete vidieť, sú tu prípravy na maratón a ako by som zhrnul môj krátky pobyt. Čo sa týka ubytovania, treba si dávať pozor na ubytovanie cez Booking, lebo hotely vás naozaj trestajú za to, že musia platiť nejaké fička, takže tie izby nevyzerajú tak ako na fotkách. A čo sa týka dobrého a kvalitného jedla, tak určite navštívte reštauráciu Atelier, ktorá ponúka naozaj vynikajúci servis a úžasné jedlo. Čiže je to naozaj miesto, ktoré sa oplatí navštíviť, ak chcete zapôsobiť na frajerku, milenku, muža, alebo ste naozaj len milovník kvalitného jedla, tak úplne to odporúčam a je to úžasný zážitok.